Áno, mala som, priznávam, dve dvojky zo správania. Ale také úplne, že nevinné. Tak prvú za to, že si chodila na ostro do školy. To nie. Ale prvú dvojku zo správania som mala, keď už som spomínala tie zvieratá, ja som si našla jedného takého tulačika, psíka, ktorého som si teda privlastnila, volal sa Emino, celé sídlisko vedelo, že je môj. No a jedno leto som išla do tábora a keď som sa vrátila na konci prázdnin, tak Emino nikde, tak som sa pýtala rodičov, že teda čo je s ním, tak mi povedali, že niekto mu so vzduchovkou vystrelil oko a že teda museli ho dať maminej kamarátke, babke na dedinu, do Borinky. Emina som už nikdy v živote nevidela, ale zistila som, že k tomu to urobil. Bol to o 2 roky starší taký grázel, všetci sa ho báli, dokonca aj učitelia. Tak som si ho počkala na zastávke pri škole a tak som ho dobila, že potom som si získala rešpekt a keď už spolužiaci potrebovali niečo vybaviť, tak už akože Karin to vybaví, ale keď ide o niekoho, koho miluješ, tak proste ideš a pomstíš. Sila lásky je najväčšia. No,